Takže chalani, tu je boxík môj prvý na $100, ktorý držím v rukách. Tak verím, že bude stať za to. Mali by sme tam mať minimálne 4 podpisy alebo memorabilie. Jednu limitovanú 2004 5 retro insert, jednu limitovanú base kartu, celkovo 6 kariet. Tak poďme na to a držme palce. Že tam bude 7. Že tam bude 7 a poťahneme, neviem, grecké. Nie, grécky nie. Grécky nie je dobrý. Nie, niekto z Dallasu, Modano. Modano napríklad. Balíček, 6 kariet. Áno, tak keď to robíme, že rozbalím tak, aby nebolo vidno, budem po jednej vyťahovať. Takže prvá karta. Prvá karta je pre Detroit. Ultimate Collection Pavel Datsyuk pre Detroit za 150, má by to byť bejza. Ďalšia karta je Ultimate Gear pre Boston Milan Lucic. No pre Edmonton krásna karta. Daniel Nurse Ultimate Debut Treats. Tak toto je... Karta pekná, ale meno. Tak, meno sme potiahli, ale tak verím, že snáď ešte sa chlapec presadí. Rangers bol dneska dobrý výber. 10, ježišmária. Wow, tak toto je perfektné. Mark Stahl, ty vole. Hard podpis a patch, no, neviem, či sa lepšie ešte dá. Wow. Tak niečo pre Filku. Tak. Keď si ma predbehol, som nasratý, no ale Dano, tebe doprajem. Shane Gottisbehere, hard podpis, ruky, 299. A posledná je pre Blues a je to David Backes Bejza, 299.